Že ahojte, moje meno je Daniel Legát a rozhodol som sa pre transplantáciu vlasov na klinike Klinikana v Turecku. A rozhodol som sa práve preto, pretože viem, že v Turecku to robia jak na bežiacom páse. A už som videl veľa ľudí, ktorí absolvovali transplantáciu vlasov v Turecku, čiže pre túto krajinu mám naozaj dôveru. A Klinikanu som si vybral hlavne preto, pretože tu mám českého delegáta, ako keby delegáta, pretože je tu jeden človek, ktorý mi všetko vysvetľuje, so všetkými pomáha a je tu so mnou pri tom, keď rozprávam s doktormi, čiže všetkému rozumiem. A celkovo Klinikana mi zabezpečila hotel, transfer z letiska, transfer z hotela sem, čiže nemusím sa vôbec o nič starať, len musím absolvovať všetko to, čo je potrebné absolvovať a mám z toho dobrý pocit. Verím, že som v dobrých rukách a teším sa na výsledok. Takže ďakujem, že tu môžem byť a ďakujem, že takúto službu poskytujete, pretože nechcel by som prísť o všetky vlasy, alebo nie, že by som nechcel, ale mne by sa vôbec nehodilo byť bez vlasov, takže pre mňa je to naozaj služba, ktorá mi pomôže cítiť sa lepšie a ďakujem. Práve som mal konzultáciu s doktorom, kde mi povedal, kde mi budú vlastne robiť ten zákrok, čo bude tá darcovská oblasť, čo sa bude pokrývať, takže teraz vlastne viem presne, že čo ma čaká a aký bude teda ten predpokladaný výsledok. Takže ja už mám po zákroku. Asi najbolestivejšie na tom všetkom bolo podanie samotnej anestézie, ale potom už to bolo naozaj v pohode. Dokonca som dvakrát zaspal pri tom, takže samotná operácia prebehla veľmi v pokoji. Dokonca ubehol mi aj veľmi rýchlo. No a následne potom som dostal odporúčania, ako zvládnuť prvú noc. Dostal som tabletky, dostal som všetky možné odporúčania, ako sa správať, ako sa nespávať. Čiže je o mňa celkovo veľmi dobre postarané. Dneska je deň odletu, kde mám posledné kontroly tu na klinike a čoskoro idem domov. Takže zatiaľ musím povedať, že celým procesom som prešiel veľmi pokojne, veľmi v kľude, o všetko ma oboznamovali a cítim sa naozaj príjemne.